Čo čakáš? Čo stále vyčkávaš? Čo stále nariekaš? Čo stále plačeš? Čo sa furt sťažuješ? Že nemám to, že nemám hento, že nemám tamto, že nemám byť, že nemám frajera, že nemám peniaze, že nemám deti, že nemám kočík, že nemám auto, že nemám to. Veď ty vyslovuješ všetko nedostatok a vesmír ti to čo? Plní. Nemáš to. Už si povedz konečne. Ja, dokedy budem dýchať na tomto svete, svet mi bude ležať pri nohách a ja budem jeho kráľovná. Ja som kráľovná svojho času. A koľko som krehká, toľko som aj silná. A rozhodnutá hľadať riešenie. Som teraz rozhodnutá utriesť si slzy, nadýchnuť sa, pozrieť sa do slnka a zobrať život do svojich rúk. Hľadať riešenie, hľadať príležitosti, nie výhovorky. Vieš, lebo iba vtedy, keď to cítiš, že to zvládneš, keď tvoje bytie vibruje na to, že to zvládneš, iba vtedy ti vesmír odpovedá na tvoju hru. A vtedy manifestuješ.